Volám sa Sofia Cigáňová, pochádzam z Osenca a už 4. rok študujem grafický dizajn na škole dizajnu. Za ten čas som si dizajn veľmi obľúbila. Hlavne teda tvorbu rôznych vizuálov, identít, ale taktiež sa rada venujem kresbe a charakter dizajnu. Mojou vnútornou inšpiráciou vedie byť veci okolo mňa, ľudia a náhodné rozhovory, ktoré si zaznamenám, pretvorím a dám im iný zmysel. Viem pracovať v programoch, akými sú Photoshop, Illustrator, InDesign, XD, Figma, ale poslednou dobou sa zaujímam aj o 3D či motion programy ako Blender či After Effects. Mojím hlavným cieľom je naďalej tvoriť a žiť život naplno.